Všetky krbové vložky Lunagas od M-Design majú uzatvorený spaľovací systém. To znamená, že cez vnútorný kanál sú odvádzané spaliny a vonkajším kanálom sa zabezpečuje prívod vzduchu na horenie. Obidva kanály sú obsiahnuté v jednej koncentrickej rúre, čo znamená jedna rúra s dvoma oddelenými priestormi. Vnútornou rúrou sú odvádzané spaliny a vonkajšou časťou koncentrickej rúry je privádzaný vzduch do krbovej vložky. Na základe tohto systému sa môže spalinový vývod viesť cez strechu alebo priamo cez stenu. Nová generácia plynových krbových vložiek je vybavená kvalitnými horákmi, plynovým ventilom a automatickým zapaľovacím horákom. Bezpečnosť vykurovacích telies zabezpečuje nepretržité elektronické monitorovanie spaľovacieho procesu, ktoré je súčasťou vybavenia krbovej vložky. Krbová vložka je vybavená bezpečnostnými pretlakovými klapkami. M-Design nechce pripustiť žiadne riziko. Jedinečný dverový systém slúži zároveň ako druhá tlaková poistka. V prípade potreby očistenia predného skla raz alebo dvakrát do roka sa dvere dajú ľahko otvoriť. Dvere môžete otvoriť pomocou kľúča, ktorý je dodávaný spolu s výrobkom. Dvere sa vyklopia do uhla 45 stupňov, čo umožní rýchlejšie a pohodlnejšie čistenie. M-Design ponúka veľký výber dizajnového obloženia. Na zadné a bočné steny spaľovacej komory si môžete vybrať čierne matné obloženie alebo čierne sklo so zrkadlovým efektom. Obe vám ponúknú krásny zážitok z pohľadu na plápolajúci oheň. Ako dekorácie podlahy do plynovej krbovej vložky si môžete vybrať keramické dekoratívne drevo, veľké biele kamene, malé biele kamene, diamant a zafír. Plynové krbové vložky sú štandardne vybavené termostatickým diaľkovým ovládaním, ktoré je jednoduché na obsluhu. Taktiež je možné ručné ovládanie. Oheň môžete regulovať priamo z vášho kresla. Je to optimálne a jednoduché na obsluhu. Na výber máte viacero možností regulácie. Termostatická regulácia reguluje spotrebič v závislosti od teploty v miestnosti. Tiež je možná regulácia, ktorá je vopred časovo naprogramovaná. Veľa zákazníkov si rado reguluje výšku plameňov manuálne. Nastavenie regulácie môžete pozmeniť alebo preradiť z jednej regulácie na inú, kedy chcete. Spaľovacia komora je skonštruovaná z oceľového plechu hrúbky 3 mm. Iní výrobcovia používajú len od 1,5 do 2 mm. Tieto hrubé steny zvyšujú nielen životnosť, ale postarajú sa aj o lepšiu akumuláciu. A tiež spoločne so správnou konštrukciou zabezpečujú odstránenie nepríjemných zvukov krbovej vložky pri zohrievaní a ochladzovaní. Horák a riadiacu elektroniku je možné úplne odkryť. Vďaka tomu je v prípade potreby možný prístup k elektronickej riadiacej časti v spodnej časti krbovej vložky. Pri akejkoľvek poruche môžu byť tieto časti vždy bez problémov vymenené aj pri zabudovanej krbovej vložke. Možností na zapojenie je veľa. Je možné ísť do 10 metrov horizontálne, pričom vertikálna vzdialenosť je iba 1,25 metra. Plynové krbové vložky Luna sú perfektnou kombináciou dizajnu, účinnosti, jednoduchosti použitia a bezpečnosti.